Vítam vás pri tomto rozhovore s naším vzácnym hosťom, ktorý prišiel až z ďalekého západu, keď to tak môžem povedať. Pezinok presne, áno. Áno, a je to nikto iný ako Bekim. Dobrý deň prajem, ahoj, ako sa voláš? Jakub. Jakub, ahoj, som rád, že si ma pozval na tento rozhovor. A ja ďakujem, že si tu a že si prijal pozvanie. Za maličko 25 euríky. Dobre, po rozhovore sa nejak dohodneme, uvidíme. No tak začneme tak zľahka, hej, nejakou otázkou, no tak kto je tvojím vzorom v živote? Alebo takou inšpiráciou? Vieš čo, nemám nejaké vzory vo svojom živote ani nejaké inšpirácie, ale skôr by som to povedal tak, že keď si pozriem staré fotky a pozriem si, ako som vyzeral po zdravotnej stránke, ako si teraz, tak som si sám sebe nejakom onom vzorom, že som sa troška polepšil. Takže tak, ale nemám nejaké vyslovené vzory. A keď tak Conor McGregor. Aký si bol žiak na strednej škole? Ja som bol taký na strednej škole podľa mňa v pohode, že nerobil som nejaké moc zlé alebo niečo, ale nebol som taký ten typ, že by sa nejak moc učil alebo chcel by nejak vynikať v učení. Nikdy som neprepadol, ale nikdy som nemal nejaké excelentné známky, väčšinou to bolo 3-4. Ale nebol si taký ten vagabund, taký tí, čo sú... Nie, úplne nie, ale vedel som tomu vítať, alebo všetko v rámci normy. Žiadna dvojka schovania ani nič takéto podobné. No tak... Aká bola tvoja prvá reakcia, keď si vošiel ku nám do školy? Neskutočne dobrá. Jak som zbádal Jovinečka, jak prišiel s tou flintou, ktorú ste mu kúpili. Ja strašne cením, že ste na to mysleli, že ste si pozreli jeho storky a na margo toho ste kúpili jemu pištol. Takže dobrá reakcia bola. Mal som zo školy hneď dobrý pocit, aj keď sme prišli do tej auly, alebo ako sa to volá, kde sme sedeli všetci, tak vyzeralo to, že to bude dobré a nesklamalo, keďže už teraz je potom a boli ste super žiaci, dobrí profesori, pekne ste sa o nás postarali a musím vám pochváliť podcastové štúdio. Jedným slovom, teda dvomi, just wow, tromi, just wow beach. Ďakujeme. Čo si myslíš o umelej inteligencii? Budúcnosť a všetko okolo toho? Vieš, ja si myslím, že Vémola ocení teraz umelú inteligenciu. Lebo to video, keď si ho honcoval, môže na ňu hodiť. A kto vyhrá druhý zápas? Vémol alebo Vek? Podľa mňa Attila Vek vyhrá druhý zápas a o umelej inteligencii si myslím, že je to dobrá vec, ale môže to zle dopadnúť celé. Tak som na tom, tak ja. Áno, to som rád. Jakub. Akú krajinu máš najradšej? Samozrejme okrem Slovenska. Nejakú dovolenkovú destináciu, kde najradšej chodíš, oddychuješ? Teraz momentálne nikde akože nejak necestujem, lebo mám malú dceru a je to s ňou komplikovanejšie a na margo toho ešte aj keď ja, že som na vozíku. Ale pocestoval som akože celkom dosť si myslím a najviac sa mi páčila asi a je toho viacej, ale Thajsko bolo pekné, Zanzibar bol super, Austrália bola brutálna a Kalifornia, neviem, ale nemám niečo, že úplne že vysnené. Vysnené mám východné Slovensko, toto je cesta. Mám to tu rád naozaj. To som rád, takže prídeš tu ešte niekedy. Určite. Aj do nášho štúdia navštíviť nás. Tomu ver, keď ne, tak mi môžeš dať očapek pozadu. Dojdem, určite sa raz ešte uvidíme. To som rád. Plánuješ pokračovať v hudobnej kariére? Moja hudobná kariéra začala ešte rýchlejšie, než skončila, alebo opačne sa to hovorí, skončila ešte rýchlejšie, než začala. Tak, sorry. Vydal som 2 hudobné CDčka, z prvého sa predalo 800 kusov a veril som tomu, že sa predá aj druhé. Vytlačil som ich 2000 pred 5 rokmi, stále mám 2000 a 5 rokov prešlo. Vo fitku som si povedal, že budem ich darúvať CDčko zadarmo ku káve, káva sa odtedy nepije. Takže nebudem ti o tom viac hovoriť, moja hudobná kariéra není najlepšia. Ale je to ako víno. Ona zreje a príde čas, kedy ľudia ocenia tvoju hudobnú tvorbu. Takže môžeme ešte niečo očakávať. Tomu ver. Tak to sa teším. To ti verím. Čo je tvoj cieľ v tomto roku? Dobre. V tomto roku ja si nedám nejaké ciele. Vieš čo, nech sme všetci zdraví a to je asi tak celé. Nedávam si ciele vôbec. Mal som do začiatku, keď som ochrnul také ciele, že tento rok budem chodiť a keď nebudem chodiť, tak si neostriham vlasy. Tak teraz by ste ho rozprával Alf. Takže nedávam si nejaké ciele v živote. Dobre. A keď si dávam, tak také, aby boli splniteľné. Lebo nie je dobré, aby sme boli sklamaní. Bož to bolo tak pekné. No a... Až mi srdce žamplo hore. Tak nakoniec nech sa rozveselíme trošku. Nejaká taká zaujímavá príhoda svojho života, vtipná, ktorú ešte možno si nikde nepovedal, aj keď neviem, no či taká bude.
Kto to bude počúvať? No, to by aj mňa zajímalo. Vieš čo, ťažko mi asi takto hovoriť príhody nejaké, ja som aj tento typ stand-upistu, že teraz povedz niečo, ale mám dosť zaujímavých vtipných príhod, takže ľudia, keď chcú, nech si pozrú na internete, je tam toho hodne, ale taká najčastejšia je, že bol som prednášať na takej základnej škole decka a jedno dieťa sa ma pýtalo, že či viem mlynské kolo. A ja som na to odpovedal, že mlynské kolo neviem a ona, že takto by som nechcela byť na vozíku. A hovorím, že presne toto ma napadlo, keď som prvýkrát, keď som akože ochrnul, hovorím si, že ty kokos, mlynské kolo, ne. Takže tak, no. Pochopil si tomu? Pochopil. Som rád. Dobre. Ale ne, stávajú sa mi rôzne príhody, len hovorím, že neviem, kto to bude počúvať, takže nemôžem povedať hociaké, vieš. Musím to viesť v rámci slušnosti. Dúfajme, že niekto to bude pozerať, no. Vidím, že do mňa vkladaš nádej. Majte sa pekne. Čaute. Ďakujeme pekne. Čau, Jakub. Ďakujem, že si tu bol. Ďakujem za maličko, pekne. ja ďakujem. Za celý čas. Všetko. Za maličko. Čaute, chlapci. Držte sa. Ďakujeme. Ďakujeme. Čaute.